a to aj v starožitnosti, nerenchroje. Neodpovie ani primátor mesta Prešova Pavel Haďari, hoď je vraj za zviditeľnenie Prešovského kraja, hoď som mu poslal 3 tituly mojich knížiek, to posielam všade, pravda. Hoď bol pozvaný na Kriviacký festival aj pozrieť atrakciu Kriviacké centrum remesiel. Nezareagoval. Sám sa vysvetlil v úvodzovkách. Má iné záujmy. V Prešove ide postaviť najväčšiu sochu Krista v Európe. A neodpovedia najmä z jazykovedného ústavu z Bratislavy. Jeho riaditeľ Miloslav Ondrejovič už avizoval uzákonenie tvrdého vyslovovania slabých le a li. Čiže pozbavenie mäkkosti spisovnej slovenčiny, nehľadiac na to, že mäkké L má rozlišovací význam. Tvrdačenie je ominózne, Slováci citovo hrubnú, hanbia sa za mäkkosť, hotové orgie. Pustil som raz telereláciu, stromy rozprávajú, v nej jeden lesník, stále len stromy jedle a sama jedla, a len kráľová hola miesto jedľa a kráľová hoľa. A jazykovedkynia Sibila Myslovičová z rozhlasovej slovenčiny na slovíčko koncovky, raz v slovenčine na slovíčko koncovky slov rifle a táhe sa majú vyslovať mäkko. Ale ona le v slovách v škole, v stodole, na stole vyslovuje tvrdo jak betón. A tak len v uvedených 2 slovách má byť mäkké L a neuveriteľná čecho-germanizácia súčasnej slovenčiny. Raz v rádiu ona, jazykovedkyňa, učila v úvodzovkách. Správne sa má povedať, nenechajte si po nose brnkať. Preboha, tak nenedajte. Dnes každý vzdelaný v úvodzovkách slova sa nenechá vydierať. To tak povedal Zurinda. Znovu, nenechajte, aby ťa oklamali, aby vás oklamali. Ženy, ktoré muži bijú a sa nechajú, a sa celú obrazovku vlaset o ich nicht verpassen, nenechajte si ujsť. Niet už príčinej predložky pre, než už len kvôli a kvôli vražde, krádeži. Krádež sa šetri. Hrá sa na husle, tak potom aj vozí sa na chôň. Hovorí sa Weitmer, ďaleko viac, už nie oveľa. A len es ist gegangen zu, všetko len došlo, už nie spadla nám strecha, ale došlo ku jej spadnutiu, ku prespaťu našej sérii. Niečo je len k prospechu, nawet k použitiu, povel k nastupu, pozýva sa k svadbe, vyzýva sa k počúvaniu, k podpore, škoda sa dáva k úhrade, pozdrav sa posiela k narodeninám, to niekedy bolo na narodeniny, pozýva sa ešte aj k tancu, nie ako niekedy pozhaňčo na tanec. A furt po nemecky, so schöner Morgen, tak pekné ráno, nie už také pekné, tak pekné. A každý len po česky proste a proste, nie prosto slovom jednoducho, a strašne krásne, fajn, nie nesmierne, nevyslovne. A prehra sa opláca, nie odpláca. A to hlúpe české sranda a srandovný, nie figlovný. A jak to sa na dedine takedy povedalo, to nie figre, bo chlopec by bol spať do studne a nie sranda. Dnes doslovne národ hynie, zakrátko okrem prírody hradov už nebude u nás čo na kultúrnu zvedavosť, či si uctiť niečo ako rodné slovenské a zahubu dočista niet kam žalovať. A aký sarkazmus, niet kde žalovať. Za okázalých oslav, akú veľkú historickú slobodu si dnes slovenský národ vydobil. Či len zaujímavé, ba až tragické, ako sa život nemení v prípade, keď sa človeče dotkneš moci tých, ktorí v médiách vystupujú a všade sa uverejňujú. Povedz im na pravdu, prebijú ti hlavu. Ja som uviedol, ja som sa dotkol rozhlasových redaktorov, ale nie len ich, ale to tak bolo aj za komunizmu. To už so mnou ide. V roku 1950 som verejne odhodil prihlášku do strany a už som bol na indexe vyhodenia z učiteľstva. Ale
Na vtedajšom pôsobisku v obci Vysoká v Sabinovskom okrese som sa akurát s veľkým zanietením pustil do ovocného školkárstva, vysadzania obecných straní stromčekmi. Potom som v tom mičurinstve pokračoval aj na ďalších obciach. Z tej činnosti mám aj knižné práce. Takže vstúpil som do strany. No, zabíjať čas na jej primitívnych schodách som nedokázal. A roku 1984 som zo štátu strany vystúpil, a to so všetkými dôsledkami tej bodky. Ale za socializmu som. On by bol zachránil napríklad aj kyslíkové pralesy v Amazónii. A potom komunizmus mal ešte takú zásluhu v odzobkách, že národ, či chcel, či nie, musel žiť vo folklóre. V roku 1971, 15. marca, odbor kultúry ONV vydal obežných znenia. V folklórnej skupine Skrivian pod vedením Lazoríka sa zakazuje vystupovať, lebo jej program je ideologicky závadný a neprispieva k zvyšovaniu výchovnej úrovne v maslinizme. I stávalo sa, že na súťažiach krásy životu konferenciár nesmel ani spomenúť, že v sále sa nachádza nejaká skupina skrivien a nie, aby bola ešte aj hodnotená. A potom onen folklor v úvodzovkách za komunizmu neostal bez trestu. Prišiel svetoobčiansky minister kultúry Ladislav Snopko, zrušil krajské osvetové strediska. Okresne zase chceli teraz zrušiť KDH, bo vraj sa zaoberajú len s folklorom. A povedal, ja na folklor nedám ani korunu, jeho bol slúžkou komunizmu, podľa toho jeho zamagurský dedo takým sluhom bol. Neskôršie generálny riaditeľ STV Richard Rybníček povedal, pokiaľ ja v televízii folklor nebude, a aj nie je. Najnovšie ona kapúra len spieva, tancuje a je len nepatrnou odrobinkou z toho, čo sa nádherné zrodilo v celom národe. A televízie nehanebne a za ťažké milióny šikujú filmy zo zahraničia a tie naše skvosté tlejú vo filmtrezoroch. Vraj národ ich už nechce. A prečo by ich nemohol vidieť večer? A s prihovorom rodáku, a co by ešte Slovákom? No a podľa čoho potom, keď už nič slovenské a nič ľudské a v čom si sa narodil, sa nesmie. Lenže proti moci nie pomoci. To tak bolo zavše, ale dnes je to najhoršie. Likviduje sa princíp stvorenstva rozmanitosti a tak v obdive a v úcte. A to sa v minulosti v ľudstve ešte nikdy nestalo. Až teraz. Redaktori Košickej relácie, zahrajte mi túto, na ulici dávajú ľuďom otázku, aký máte názor na folklor. Keby pritom bol nebohý národopisec Andrej Melicherčík, priam by sa oboril. Akéže, čo za folklor? Veď je to národ sám. Žiaľ, dnes pri tom pojme, kazi si pomysleli na nejakú lučnicu, tanec ako ženy v kroji a v šoru spievajú. Totiž chýbajú a už ani nebudú spomínané scénky, obrazy tradičného života s rekvizitami a všetkými náležitosťami, čo k svojraznému životu patrili.